Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš? Ahojte diváci, to som ja, Marčo, a vítajte pri Mikulášskom špeciáli. Samozrejme, dneska je Mikuláša, tak chodil Mikuláš. A dostali aj niečo od Mikuláša, niečo aj dostali určite aj vidiváci. Samozrejme, kidi. Hádam ste aj vy niečo dobré dostali od Mikuláša. A ak si neposlúchal, tak si dostal uhlie. Si dostal. A keď si poslúchal, tak si dostal niečo, tak si dostal nejaké cukríky alebo nejaké sladkosti alebo čokoládku nejakú. A ja mám v tom vreci samé dobré veci, cukríky, koláče, len pre dobré deti. OK, stačí. Poďme na to. Poďme na ten môj balíček Mikuláša. Tu mám balík od Mikuláša. Chodil u nás Mikuláš. Ale toto ešte nie je všetko. Niečo mi Mikuláš aj u babky nechal. U mojej babky. A ešte mi aj niečo nechal aj u mamičky. Som sa rozhodol, že dneska behnem aj k mame a spravím aj ten televízor. A potom ešte aj u mami vám ukážem balíček, čo som dostal od Mikuláša ešte. No. Dobre, už nebudeme toľko, keď sa poďme sa na to pozrieť už. No, takýto balíček som dostal od Mikuláša. Vy ako vidíte, anielika tu je na pozadí, na tom balíku. Aniel. No, a poďme sa na to pozrieť, že čo tam mám. No, ty kos, tak toto mi neuveríte. Ale toto mi určite toto chcete vidieť, čo som dostal. Uhlie tam mám, ale nie, mám tam sladké niečo, mám tam nejaké cukríky, čokolády, samozrejme prču som si robil. Ty kokos, to čo je, ale tam je napísané, že šťastné a veselé. Tú značku budem asi zakriem, až tak to není vidno, čiže v pohode. No a to tam sú mandle, pozrite, čo tu môžete vidieť, nejaké mandle, oriešky, pozrite, také oriešky tam mám, som dostal. Máme ďalšie. Pozrite, jojo, žižalky som dostal, takéto kyselé žižalky. Tak toto aspoň skriem nejako tú značku, aby som to nemusel skrývať vo videu, vedite. To cenzurovať. Mám tu arašidy, som dostal od Mikuláša. Mikuláš mi donesol arašidy takéto. Môžem takto si lúpať tie arašidy a jesť to, tie arašidy. A ďalšie, čo tu mám? Ervejsky som dostal. Takto to iba nakúknete. Nech je to takto nakúknuté, lebo tak iba tak to je nakúknutá tá značka, iba tak narýchlo, čiže nie je to tam tak dlhšie ukazované, aby ste musím ani tak skrývať, keby to tam bolo také ukazané, by som to musel aspoň cenzurovať. Normálne, takéto žuvačky a sú to svieže žuvačky. A to keď si dáš, ešte ti niečo poviem, keď dáš sviežu žuvačku a zapiješ to, sa napiješ vody, tak potom máš v sebe také chlano, nech ťa viac aspoň vychladí. A ďalšie, čo tu mám tu Kinder čokoládu. Pozerajte takto. Kinder čokoládu. Kinder, to znamená po nemecky deti. Je tu Kinder Surprise. Tu mám. Pozerajte. Kinder Surprise. Tu Kinder Surprise. Dostal takéto vajíčko. Kinder vajíčko. A to už je všetko. Všetko. Z tohto balíčku. Vidím si to teraz naspäť. Ďakujem Mikuláš za tento balík pekný. Ďakujem veľmi pekne Mikuláš. Ja ti ďakujem ti bardzo pekne. Po poľsky to znamená, že
Ďakujem ti veľmi pekne. Idem sa aj presunúť k mame teraz. Tak diváci, teraz sa nachádzam u mamičky. A ešte tu mám balíček od Mikuláša, čo som dostal. Tak som už tu. U mamičky sa nachádzam. Víte, toto je môj balík a toto je balík mojej segry. A môj brácha má tam vzadu za mnou. Idem ho rozbaliť. Toto idem odviazať, túto mašličku. A idem na to. Tak už som rozbalil, poďme na to, čo tam mám. Banán v čokoláde som dostal. Pozrite, takúto Kinder čokoládu som dostal, ešte takúto malú. 4 kusy, ako môžete vidieť, zaostri kamera. To je niečo kavové. Zaujímavé. Bam, lentilky tu mám. Som dostal Margot s príchuťou Artemis. Čo je to Artemis? Musím dať, čo to je za Artemis. Tu mám Milenu. Tu mám takúto devu som dostal. Kofila. Takéto tuc som dostal. Tucky. Takže tu je takéto damla. Čo to je? Toto poprvýkrát vidím v živote. Tuto damlu. Tam takéto Kinder Chocobons som dostal. Kinder Chocobons. Áno, to sú trencle som dostal. A takýto pohárik ešte. Mám tu lotériu. Som dostal takúto lotériu. Takéto diabeta som dostal. To je pre diabetikov. Takéto sušenky. Niečo diabetické. Takáto apolitanka diabetická. Dialka. Pozrite. Takto dialka. A tak a ešte takéto. Bez laktózy sú. Takéto. A to je už všetko z tohto balíku ďalšieho. Ďakujem veľmi pekne za balík. Takýto mikulášsky. No a síce teraz točím z mobilu. Točím. No a síce moja babka mi hovorila aj, že aj tam mi niečo nechal Mikuláš, ale to už nebude. To už nebude točené. To si už pozrieme v offscreene. A toto je už všetko. Tak. OK diváci, toto bude na dneska všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. A tam si mal aj ty dobrý mikulášsky deň. Nezabudnite dať odber. A vidíme sa pri voľakom ďalšom videjku, alebo sa vidíme pri ďalšom parte z hry. Alebo pri voľakej ďalšej hre. Tak čaute.